Nazdar, priatelia. Nachádzam sa v takej malej dedinke, mestečku, ktoré sa volá Veľký Šariš. Ideme na Šarišský hrad. Trošku nám poprcháva, ale zatiaľ v pohode. A vtipná príhoda je, že mysleli sme, že po ceste ani nenájdeme žiaden bankomat ani nič a tú bankomatov, koľko by si len chcel. Normálne som čumel jak puk. Tak hurá do lesa a smer hrad. Takže priatelia, nakoniec sme sa úspešne dostali do náhrad Šariš. Bol to celkom slušný veľký kopček, akože mal som dosť celkom. Ale bola to príjemná zase prechádzka lesom, kde som si to celkom akože užil. Takže priatelia, toto je hrad Šariš. Je to zrúcanina z nejakého 16. storočia, alebo ktorého. Ešte viac by zistím, potom dám vedieť. Priatelia, na hrade Šariš je úplne super. Aj keď nám teda prša a aj keď nám prší, poprecha, ale je tu aj tak úplne super. Je tu veľmi pokoj, veľmi kľud. A majú tu výbornú kavičku, ináč mimochodom. To len tak, ako keby ste chceli vedieť. A dačo som natočil, uvidíme, ako to dopadne. Lebo fakt ako pršalo, lialo a tak ďalej. Dúfam, že sa vám toto video páči, ak tak, tak dechajte like, alebo dajte follow, like, odber, čokoľvek. A my ideme ďalej. Poďme sa takde nájsť. Tak priatelia, konečne sme sa dostali ku autu po nejakej 3/4 hodiny prechádzky lesom. Vyšlo nám dokonca slniečko, je horúco jak v pekle. Takže úplná paráda, už teraz sa iba nájsť, lebo som hladný ako vlkodlak. Tak, došli sme šťastne z výletu. Najedli sme sa v takom príjemnej reštike, čo nám poradila pani pri pokladni hradu Šariš. A bolo tam veľmi príjemne. Mali tam síce takú kvázi obyčajnú kávu, ale ak ste nevideli kofilok číslo 61, tak vám hodím dole do popisku. A tam je to všetko popísané. To je jedna vec. Druhá vec je, sorry, že som taký roztrasený, ale všetky inštrumenty som nechal doma. A rútim sa, relatívne rútim sa na kartičky. Konečne po 8 mesiacoch budeme hrať. Stretneme sa stará partia a budeme hrať WoW TCG. Veľmi sa na to teším. Tak uvidíme, možno, že odtiaľ prinesiem nejaké videjko. Možno sa ozvem až potom. Takže hurá bojovať so svojím mŕtvým rytierom. Tak, priatelia, všetko som prehral, ale vôbec mi to nevadí, pretože sme si to fakt sme si to užili. Bolo to super. Už je, ako vidíte, dosť neskoro, je 9:30. Takže ja to dneska už zabalím a asi to nebudem strihať dnes až zajtra. Takže dneska oficiálne videjko nevyjde, ale vid zajtra budú dva. Paráda, ne? Čaute.